No čaute moji milí priaznici a dneska si ukážeme jednu vynikajúcu apku na pripomienky a podobné veci, keď máte nejaké úlohy, nejaké manažovanie vášho dňa. Volá sa to, že moje úlohy, to je na aplikácia, ale ukážeme si, kde to nájdete v Google Play, lebo v Google Play sa to javí trošku ináč. Takže musíte si stiahnuť toto. Vidíte, že to má hnedú ikonku a to, čo som mal ja, tak to má zelenú. Ale toho sa nebojte, stiahnite si to, že moje úlohy. Teraz klikneme si na to. Trošku si to ukážeme. Čo to dokáže. Toto je bezplatná verzia, potom je pro verzia, tam sa dajú prenášať a ja neviem čo všetko možné úlohy. Plno iných funkcií to má. Môžete si takto zobraziť kalendár. Môžete... Tu si dáte nastavenia. Jediné, čo to od vás chce, aby ste sa zaregistrovali vo svojím Gmailom. Tu máte všeobecné nastavenia. Nič tu nemente. Tak ako to nainštalujete, tak si to nechajte. Jediné, čo si môžete zmeniť, je, že si dáte, ja vám to ukážem, nastavenie upozornení. Typ oznámenia si dáte z upozornení na budík. To je jedinú zmenu, ktorú môžete spraviť. Inak tu nič nemente, lebo vám to nebude fungovať normálne korektne, tak ako by malo. A celé to bude zle. Tu sa potom ešte dajú, ja vám ukážem, tu sa dajú ešte meniť, že si dáte, že úlohy, že si dáte, že plus úloha a tuto si zmeníte proste akože vzhľad tých svojich jednotlivých úloh. Ja si to nechám v defaultnom nastavení. Potom je tu možnosť, že si viete dať hlasovú. Toto si ťuknete a vlastne takto vám to bude fungovať. Zadáte hlasovú úlohu, to je dobrá vec. No a teraz si ukážeme, ako to celé funguje. Dáme si normálne, že nejakú úlohu, dáme pokus. Teraz zadáme čas. Teraz máme dáme 55, nech dlho nečakáme. Tuto vpravo hore potvrdíme tou fajkou a necháte to takto. A počkáte, že vlastne kým nám tá úloha akože odoznie. To by malo byť za chvíľočku. No vidíte, takto to funguje. Teraz ja to dám zatvoriť. A tým som akože úlohu, tuto si ju odklepnem. A tu mám, že dokončenú úlohu. No a pokiaľ si chcem pridať ďalšiu, dám si zase plusko. A takisto. Pokiaľ túto úlohu už mám hotovú a chcem sa aj zbaviť, treba dneska som mal nejaké stretnutie, aby ma to nemydlo v kalendári alebo by to nezahlcovalo aplikáciu, tak na ňu ťuknem, ona sa takto označí. Tu dole máte odstrániť, odoslať, kopírovať, ale niektoré tieto veci, čo tu vidíte dole, upraviť, preniesť, sú len pre verziu. To znamená, že pre tú verziu, kde je tá hviezdička. Takže ja si to dám zatiaľ, že vymazať. A takto to celé funguje. Za mňa maximálna spokojnosť. Tých úloh na jeden deň si môžete zadať koľko chcete. Len prosím vás si nemente to, že v tých hlavných nastaveniach tie zvuky, lebo vám to nebude fungovať. Skúšal som to. Narobilo to šarapatu. Dajte si tam jediné, čo si môžete dať. Tak je len to, že vlastne si zmente tu to nastavenie tých upozornení, že si to typ oznámenia dajte akože na budík. Trvanie alarmu si môžete dať minútu, 3 minúty, 5 minút. Ja dávam neobmedzenie. Tuto máte, že bez zvuku. Kto chcete, môžete dať vibrácie, nemusíte ako chcete. Nič tu nemente, lebo vám to rozhodí celú aplikáciu. Som to skúšal a išlo to do keľu. Tu máte pro verziu. A všade, kde je hviezdička, tak to je, že to funguje na proverziu. Vidíte, poznámky proverzia. Inak je to celkom slušná vec. Kalendár si môžete zobraziť takto. Môžete sa v ňom prechádzať, koľko chcete. Takže odo mňa
Veľmi dobrá aplikácia, len môžem veľa odporučiť. Do jedného dňa si môžete pridať tých poznámok, koľko chcete, stretnutia, ja neviem čo, všetkého možného. Je tam aj nejaké nastavenie na nejaké, jak by som povedal, všeobecné nastavenie a tam je, že štýl tradičný a je tam ešte aj je tam také niečo ako, že obyčajné úlohy a potom nejaké také akože všeobecné, alebo niečo také, že všeobecné a priority a niečo také to tam niekde je, ale možno si to mýlim. Ešte skúsim pozrieť sem. Počkať. Vidíte, a tuto, čo máte automatický prenos, to platí len pre tie. Takže nie je to také, niekde som to našiel, ale to nevadí vôbec. Takže za mňa môžem len veľmi odporučiť. Takže toľko k tejto aplikácii, je to zadarmo, potom je tam platená verzia, ale na to, že zadarmo vám to úplne stačí na také poznámky, že čo máte splniť, také obyčajne nejaké manažovanie dňa, vám to úplne stačí. Takže odo mňa by to bolo pre dnešok všetko, vám prajem pekný deň, majte sa krásne.